Krásne dušičky, vítam vás pri tomto videu, kde sa ideme pozrieť na to, čo vás čaká najbližšie v láske. Ideme sa na to pozrieť. Samozrejme, výklad je kolektívny, to znamená, že nie je možné, aby rezonoval s každým, avšak vždy verím, že si to video nájde toho, kto má. Tu si nemusíte vyberať na žiadne kôpky, počúvajte a buď sa v tom nájdete v tom príbehu, alebo nie. No od začiatku musím povedať, že tu mám veľmi... Wow, to mi až vyskočilo. Že tu mám veľmi takú príjemnú energiu ženy, ktorá... ja by som povedala, že toto je žena, ktorá je do veľkej miery samostatná, čo znamená aj to, že je možné, že si zarábaš sama na seba, to znamená, že nie si viazaná žiadnym zamestnávateľom. Samozrejme, to bude len možno pre niekoho. Toto je vyslovene, tu sa nájdeš ty, ktorá si veľmi silná na povrchu a vnútri si veľmi zraniteľná. Myslím si, že toto je možno spôsobené tým, že si nemala možno takú možnosť byť zraniteľná, keď si bola mladšia, prípadne ako dieťa, a preto si tak vytvorila nejaký ten svoj, povedzme, nejaké svoje brnenie, napadlo ma to slovo len v češtine. A ty túžiš po láske. Aj keď sa možno, že pre iných ľudí pôsobíš ako veľmi vyrovnaná osoba, ktorá je horlivá. Toto sa možno týka žien, alebo teda teba, kto si v znamení ohnivom, prípadne dosť tu cítim zemskú energiu. To znamená, že možno, že aj niektoré planety významné máš práve v zemskej energii, čo je veľmi také zaujímavé, že mať v podstate takú tú horlivú energiu, ale zároveň mať tam niečo, čo ťa stále uzemňuje. Čo tu ja vnímam je to, že mohla si byť už kľudne aj možno dvakrát tak nepríjemne zranená. Ja tu vidím niečo v tvojej minulosti, kedy buď tu bol veľmi vážny vzťah, alebo mohlo tu byť pre niekoho manželstvo dokonca, ale čo tu vnímam je, že ty už si vlastne bola postavená pred takú situáciu, že si bola naozaj ako keby v tom vzťahu 100%, ale potom ťa to sklamalo. Možno aj to v podstate ťa nejako utvrdilo v tom, že potrebuješ sa za každú cenu chrániť, ale stále tu vidím tú zranenú dušu, alebo tú teda krehkú, tú ženskú, ktorá stále túži po niekom vo svojom živote. To zranenie samozrejme môžeš sa možno ešte aj momentálne z toho dostávať, alebo teda minimálne to je niečo, čo naozaj tam mohlo byť dlhú dobu. Takéto vzťahy mohli byť dva, z toho jeden naozaj, že veľmi taký vážny. Ty tu túžiš po niekom, kto kto ťa pevne bude niesť, že napriek tomu, že tak veľmi sebavedomo, veľmi odhodlane, veľmi tak silno vystupuješ, tak napriek tomu tu túžiš po niekom, kto túto rolu prevezme a kto bude v podstate ten tvoj partner a bude ti rovnocenný. Ja tu vidím muža, ktorý je veľmi silný, ktorý je rozhodný vo veciach, ktorý sa nebojí povedať svoj názor. Možno, že je to dokonca muž, ktorý je starší. Tento muž môže byť v tvojom živote už, alebo nemusí, lebo vidím ho tu naozaj veľmi blízko. Idem sa pozrieť ďalej. Dobre,
ak ho máš už v živote, alebo ty, čo ho už máš v živote, tak tu momentálne dosť máš dilemu, lebo tým, aký je on veľmi taký iný oproti tomu, na čo si zvyknutá, tak nevieš v ňom tak veľmi dobre čítaš. Máš pocit niekedy, že tento muž je veľmi chladný, že možno ti nedáva takú tú, povedzme, emocionálnu podporu, na ktorú si ty bola doteraz zvyknutá, ale že je taký chladnejší. Ale tento muž to nemyslí, pretože by nemal záujem, ale tento muž je skrátka viac zvyknutý na to prejavovať skutkami svoj záujem a nie až tak možno slovami či význaniami, aj keď teda samozrejme verím, že pre každého by padlo vhod, aby nejaké tie význania aj tak počul. Dobre, už viem, prečo dokonca si sa mi tu zobrazila, lebo ty momentálne rozmýšľaš nad tým, minimálne teda týka sa to toho, kto už v tom živote túto osobu má. Že ty rozmýšľaš nad tým, či to neukončiť. Musím ti však oponovať, lebo toto z teba vraví tvoje ego, ktoré je možno zvyknuté naozaj na niečo iné a ty a tvoje ego, ako je zranené z toho, že niečo sa nedieje možno tak, ako si na to bola zvyknutá, tak chce jednoducho utiecť. Ale energia z teba ide nádherná. Čo nám chcú ešte karty povedať? OK. Máš trošku ako keby zahodiť, povedzme, nejakú predstavu, ktorú máš o tom vzťahu ako takú a naozaj sa sústrediť na to, čo cítiš k tomu mužovi, čo cítiš v tomto vzťahu. Karty ukazujú aj to, že ono to máš pevne v rukách a aj keď nemáš taký ten pocit, ale máš to momentálne v rukách, ale tú moc je na čase odovzdať tomu druhému. To znamená, že ja neviem, teraz povedzme stretávate sa a ty väčšinu organizuješ všetky stretnutia alebo si iniciátor. Nechaj to už na ňom. Podnie ti to jednak tú jeho nejakú tú povahu, že viac bude konať a ty budeš viac a viac spokojná práve s tým vzťahom. Čiže kľudne prenechaj tie opraty jemu. Môže vám to zachrániť vzťah. Takže to je odkaz na dnes a ja ti držím palce. Ahoj.